Prvá epištola svätého Pavla Timoteovi. Prvá kapitola. Pozdrav. Úprava ohľadom Efezu ohrozeného bludným učením. Pavel apoštol Ježiša Krista podľa nariadenia Boha nášho Spasiteľa a Pána Ježiša Krista našej nádeje Timoteovi svojmu pravému dieťaťu vo viere. Milosť, milosrdenstvo, pokoj od Boha nášho Otca a od Krista Ježiša nášho pána. Ako som ťa prosil, keď som išiel do Macedónie, aby si zostal v Efeze, aby si prikázal niektorým, aby neučili iného učenia, ani nedbali na bájky a na rodopravy, nemajúce konca kraja, ktoré poskytujú skôr škriepky než správu Božiu vo viere. Ale cieľom prikázania je láska z čistého srdca a dobrého svedomia a z nepokriteckej viery od čoho niektorí ste od cieľa zablúdili a uchýlili sa k márnosloviu a chcú byť učiteľmi zákona, kým nerozumejú ani čo hovoria, ani čo tvrdia. Ale vieme, že zákon je dobrý, keby ho niekto zákon nepoužíval. Zákon je pre zlých. Vediac to, že zákon nie je daný pre spravodlivého, ale pre bezzákonných a nepodajných, pre bezbožných a hriešných, pre nesvetých a obecných, pre otcovrahov a materovrahov a pre vrahov vôbec, pre smilníkov, samcoložníkov, pre tých, ktorí kupčia s ľuďmi, pre lhárov, krivoprísažníkov a ak je čo iné, čo sa protiví zdravému učeniu, podľa evanielia slávy blahoslaveného Boha, ktorýmto evaneliom som ja poverený. Ďakuje za milosť, predtým Rúhač. Kristus pre hriešných na svet, kráľ vekov. A ďakujem tomu, ktorý ma posielnil, Kristu Ježišovi nášmu pánovi, že ma povážil za verného a postavil do služby, ktorý som bol predtým rúhač a prenasledovník a trízniteľ, ale som dostal milosrdenstvo, lebo som to robil v nevedomosti v nevere ale sa preveľmi rozmnožila milosť nášho pána s vierou a láskou, ktorá je v Kristu Ježišovi. Verné je to slovo a hodno každého prijatia, že Kristus Ježiš prišiel na svet spasiť hriešnikov, z ktorých prvý som ja. Ale preto som dostal milosrdenstvo, aby na mne prvom dokázal Ježiš Kristus celú zhovievavosť za príklad tým, ktorí majú veriť v neho cieľom večného života a kráľovi vekov, neporušiteľnému, neviditeľnému, jedinému, múdremu Bohu, česť a sláva na veky vekov. Amen. Dobre bojovať. Jimeneus a Alexander. Toto prikázanie ti predkladám, dieťa Timoté, podľa predošlých, na teba sa vzťahujúcich sa proroctiev, aby si v nich bojoval dobrý boj, majúc vieru a dobré svedomie, ktoré odstrčiac niektorí od seba stroskotali čo do viery, z ktorých je Himeneus a Alexander, ktorých som vydal satanovi, aby sa naučili nerúhať sa. Druhá kapitola Napomína ďakovať a modliť sa, zvlášť za vrchnosť. Boh chce všetkých spasiť. Napomínam teda, aby sa predovšetkým konali prozby, modlitby, prímluvy a poďakovania za všetkých ľudí, za kráľov a za všetkých, ktorí sú vo vysokom postavení, aby sme žili pokojný a tichý život vo všetkej pobožnosti a počestnosti. Lebo to je dobré a príjemné pred naším spasiteľom Bohom, ktorý chce, aby všetci ľudia boli spasení a prišli k poznaniu pravdy. Lebo je jeden Boh, Jeden aj prostredník Boha a ľudí, človek Kristus Ježiš, ktorý dal sám seba ako výmenné za všetkých, svedectvo to vo svojich časoch, na čo som ja postavený za hlásateľa a apoštola, hovorím pravdu v Kristovi, neklamem, za učiteľa pohanov vo viere a v pravde. Chcem teda, aby sa mužovia modlili na každom mieste a pozdvihovali sveté ruky bez hnevu a bez pochybovania. Úpravy ženám Takisto aj ženy v rúchu zdobnom a slušnom, ozdobovať sa zo so stydlivosťou a rozumnosťou. Nie zápletmi a zlatom, alebo perlami, alebo drahým rúchom, ale to, čo slúší ženám, ktoré priznávajúca k Bohu, slibujú bohabojnosť dobrými skutkami. Žena nech sa v tichosti učí s celou poddanosťou. A žene nedovolujem učiť ani vládnuť nad mužom, ale nech je ticho lebo Adam bol stvorený prvý, až potom Eva. Ani Adam nebol zvedený, ale žena súd zvedená dopustila sa prestúpenia. No bude spasená rodením detí, ak zostanú oni ženy vo viere a láske a v posvetení s rozumnosťou. Tretia kapitola Aký má byť biskup, dozorca cirkvy, aký diakoni, aké ich ženy. Tajomstvo pobožnosti. Verné je to slovo. Ak niekto túži po biskupstve, žiada si výborné dielo. Teda biskup musí byť bezúhony, muž jednej ženy, triezvy, rozumný, slušného chovania, pohostinný, schopný učiť. Nie pijan vína, nie bitkár, nie žiadostivý mrzkého zisku, ale prívetivý, nesvárlivý, nie milujúci peniaz ale taký, ktorý dobre spravuje svoj dom a deti má v podriadenosti s celou počestnosťou. Ale ak niekto nevie spravovať svoj vlastný dom, ako sa potom bude starať o církev Božiu? Nie novák, aby nadujúca neupadol v odsúdenie diablovo. Ale musí mať aj dobré svedectvo o tých vonku, aby neupadol do pohanenia a do smečky diablovej tak podobne aj diakoni, musia byť počestní, nie dvojjazyční, nie oddaní mnohému vínu, nie žiadostiví mrského zisku, ale takí, ktorí majú tajomstvo viery v čistom svedomí. A nech sú aj oni najprv skúšaní, až potom nech konajú službu diakona, súd bez úhony. Tak podobne musia byť počestné aj ženy, nie pomluvačné, triezve, verné vo všetkom. Diakoni nech sú mužovia jednej ženy, ktorí dobre spravujú deti i svoje vlastné domy, lebo tí, ktorí dobre vykonali službu diakona, nadobúdajú si dobrý stupeň a mnoho smelosti vo viere, vo viere v Kristu Ježišovi. Toto ti píšem v nádeji, že čoskoro prídem k tebe. Ale keby som meškal, aby si vedel, ako sa treba správať v dome Božom, ktorým je cirkev živého Boha, stĺpto a pevná postať pravdy. A význane veľké je tajomstvo pobožnosti. Boh zjavený v tele, ospravedlnený v duchu, zjavený anielom, kázaný pohanom, uverenému na svete, hore vzatý v sláve. Štvrtá kapitola Proroctvo o budúcich bludároch Nechať bájky, cvičiť sa v pobožnosti ale duch hovorí výslovne, že v neskorších časoch odstúpia niektorí od viery, ktorí budú počúvať bludných duchov a učenia démonov, hovoriacich v pokritectve lož, majúci žhavo poznačené vlastné svedomie, ktorí budú zbraňovať ženica a prikazovať zdržiavať sa pokrmou, ktoré Boh stvoril na požívanie s ďakovaním preveriacich a poznavších pravdu. Lebo každé stvorenie Božie je dobré a nič nie je na zahodenie, čo sa prijíma z ruky Božej s ďakovaním, lebo sa posvecuje slovom Božím a modlitbou. Keď budeš toto predkladať bratom, budeš dobrým služobníkom Ježiša Krista, krmeným slovami viery a dobrého učenia, ktoré si doteraz nasledoval. Ale obecné a babské bájky odmietni a cvič sa v pobožnosti, lebo telesné cvičenie je na málo čo užitočné ale pobožnosť je na všetko užitočná, majú zasľúbenie terajšieho i budúceho života. Verné je to slovo a hodno každého prijatia. Lebo na to i pracujeme, i zápasíme, i pohanenia nesieme, že sa nadejeme na živého Boha, ktorý je spasiteľom všetkých ľudí a najmä verných. Rôzne príkazy. Tri dôležité veci. Čítať, napomínať, učiť. Prikazuj to a uč. Nech nikto nepohrda tvojou mladosťou, ale buď príkladom verných v slove, obcovaní, v láske, v duchu, vo viere, mravnej čistote. Dokiaľ neprídem, buď bedlivý čítania, napomínania, učenia. Nezanedbávaj daru milosti, ktorý je v tebe a ktorý ti je daný prorodstvom so vzkladaním rúk starších zboru. Na to maj starosť. V tom buď, aby tvoj pokrok bol zrejmý vo všetkom. Maj pozor na seba i na učenie. Zotrvávaj v tom. Lebo keď to budeš robiť, zachrániš aj seba, aj tých, ktorí ťa počúvajú. 5. kapitola Predpisy ohľadom starších, mladších a najmä ohľadom vdov. Staršieho netresci, ale napomínaj ako otca. Mladších ako bratov, staršie ako matky, mladšie ako sestry v celej čistote. Vdoví cti, tie, ktoré sú naozaj vdovami. Ale ak má niektorá vdova deti alebo vnukov, nech sa učia najprv dokazovať pobožnosť voči vlastnému domu a odplácať sa rodičom, lebo to je dobré a príjemné pred Bohom. A ozajstná vdova a osamelá nadeje sa na Boha, a zotrváva v prozbách a modlitbách dňom i nocou. Ale rozkošiaca zomrel, hoci žije. A to prikazuj, aby boli bezúhonní. Ale ak sa niekto nestará o svojich vlastných, a najmä o domácich, zaprel vieru. A je horší ako neveriaci. Zavdovu nech sa počíta, ktorá má nie menej ako 60 rokov, ktorá bola ženou jedného muža ktorej sa dáva svedectvo, že robila dobré skutky, ak deti vychovala, ak hostí prijímala, ak svetých nohy umývala, ak súžených vydostievala, a každý dobrý skutok sledovala. Ale mladšie vdovy odby, lebo keď zbujneli proti Kristovi, chcú sa vydávať a majú svoje odsúdenie, lebo zrušili prvú vieru a zároveň sú aj záhalčivé a učia sa chodiť po domoch. Ale nie len záhalčivé, ale aj klebetné a všetečné, ktoré hovoria to, čo sa nesluší. Preto teda chcem, aby sa mladšie vydávali, rodili deti, spravovali domy a nedávali protivníkovi nejakej príčiny hovoriť zle. Lebo niektoré sa už obrátili späť po satanovi. Ak niektorí verný alebo niektorá verná má vdovy, nech ich vydostieva. A nech sa nekladie ťarcha na církev, aby mohla vydostiť tie, ktoré sú naozaj vdovami. Verných sluhov Božích káže ctiť a dobre im robiť, hriešnikov i verejne trestať. Straníctvo skladanie rúk víno. Starší, ktorí dobre spravujú, nech sú považovaní za hodných dvojej cti. Najmä tí, ktorí pracujú v slove a v učení lebo písmo hovorí, mlátiacemu volovi nezaviažeš úst a robotník je hoden svojej mzdy. Proti staršiemu nepríjmaj žaloby, výmúc pod dvoma alebo pod tromi svetkami. Tých, ktorí hrešia, káraj pred všetkými, aby mali aj ostatný strach. Osvedčujem pred Bohom a pred Pánom Ježišom Kristom i pred vyvolenými anielmi, aby si to zachoval bez predsudku a nerobil ničoho z náklonnosti. Rúk na nikoho rýchle nevskladaj, ani sa nezúčastňuj cudzích hriechov. Seba ostríhaj čistého. Nepij už viacej vody, ale užívaj po troche vína pre svoj žalúdok a pre svoje časté nemoci. Niektorých ľudí hriechy sú celkom zrejmé a idú popredku k súdu a niektorých aj nasledujú. Takisto zrejmé sú aj dobré skutky. A to, čo je inak, nedá sa ukryť. Šiesta kapitola Príkazy sluhom o blúdnych učiteľoch Sluhovia, všetci, ktorí sú pod jarmom, nech majú vlastných pánov zahodných všetkej cti, aby sa ľudia nerúhali menu Božiemu a jeho učeniu. A tí, ktorí majú verných pánov, nech si ich nezľahčujú, pretože sú bratia, ale nech im tým radšej slúžia, pretože verní a milovaní sú tí, ktorí prijímajú to dobrodenie. To uč a napomínaj. Ak niekto inak učí a nepristupuje k zdravým slovám, slovám nášho pána Ježiša Krista a k učeniu zodpovedajúcemu pobožnosti, je nadutý a nerozumie ničomu, ale chorobne naškriepky a hádky o slová, z čoho povstáva závisť, zvada, rúhania zlé upodozrievania, neprestajné hašterenia na mysli porušených ľudí a pozbavených pravdy, ktorí sa domnievajú, že pobožnosť je telesný zisk. Od takých sa vzdiaľ. Pravá pobožnosť Milovanie peňazí No je naozaj veľkým ziskom pobožnosť so spokojnosťou. Lebo nedoniesli sme ničoho na svet a je zrejmé, že ani nemôžeme nič odniesť ale keď máme pokrm a odev, tým sa spokojíme. A tí, ktorí chcú byť bohatí, upadajú do pokušenia a osídla a do mnohých žiadostí nezmyselných a škodlivých, ktoré pohružujú ľudí do záhuby a do zatratenia. Lebo koreňom všetkého zlého je milovať peniaze, po čom niektorí zatúžili a tak zablúdili od viery a naplnili sami seba mnohými bolestiami. Ale ty, o človeče Boží, utekaj od takých vecí, ale sa žeň za spravodlivosťou, pobožnosťou, vierou, láskou, trpezlivosťou, krotkosťou. Bojovať dobrý boj a uchopiť večný život, veličenie kráľa kráľov. Bojuj dobrý boj viery, uchop večný život, do ktorého si aj povolaný a vyznal si dobré vyznanie pred mnohými svetkami. Prikazujem ti pred Bohom, ktorý oživuje všetko, a pred Kristom Ježišom, ktorý osvedčil dobre vyznanie pred Ponským Pilátom, aby si zachoval seba, čo do toho prikázania nepoškvrneného a bezúhoného, až do zjavenia sa nášho pána Ježiša Krista, ktoré ukáže vo vlastných časoch ten blahoslavený a jediný mocnár, kráľ kraľujúcich a pán panujúcich, ktorý má sám jediný nesmrteľnosť, a býva v neprístupnom svetle, ktoré nevidel nikto z ľudí ani nemôže vidieť, ktorému česť a večná sila. Amen. Príkazy bohatým a o falošnej známosti Bohatým v terajšom veku prikazuj, aby neboli vysokomyselní, ani aby sa nenadejali na neistotu bohatstva ale aby mali nádej na živého Boha, ktorý nám bohato poskytuje všetkého na požívanie. Aby dobre činili, bohatli v dobrých skutkoch a boli štedrí, zdielni, takí, ktorí si odkladajú dobrý základ do budúcnosti, aby uchopili skutočný, väčší život. Ó, Timoté, ostríha imanie, ktoré ti je zverené, odvracajúca od obecných rečí prázdnych a od protikladov známosti falošného mena, ktorú niektorí vyznávajúc zablúdili ohľadne viery. Milosť tebou. Amen. Prvý list Timoteov je písaný z Laodicei, ktorá je hlavným mestom pakatianskej Frígie.